Predstavíme špeciálny doma vyrobený skúter, ktorý požiera odpadové plasty. Ukážeme najnovší typ exoskeletonu, ktorý je ohybný v kolenách. A na Slovensku uvidíte, ako sa búra a následne buduje nová dráha letiska. Ožiarenie z radioaktívnych látok je hrozba na celom svete. Nielen v minulosti, ale aj dnes. A prečo o tom hovoríme? Istej biotechnologickej firme sa vraj podarilo vyvinúť revolučnú metódu liečby zo žiarenia. Je taká účinná, že dokáže vyliečiť takmer všetkých ťažko chorých pacientov, ktorí boli vystavení smrtiacim dávkam radioaktívneho žiarenia. A nielen o tom bude vaša ďalšia dávka vedy a techniky na Dvojke. Vítajte. V izraelskej biotechnologickej spoločnosti spracovávajú darovanú ľudskú placentu. V laboratóriách v meste Haifa našli spôsob, ako s pomocou placentových buniek liečiť chorobu zo žiarenia. Z darovanej placenty odoberú bunky a vytvoria z nich koktejl liečivých proteínov. Tieto bunky vstrekneme do svalov. Tam zachytia stresové signály vychádzajúce z tela a začnú uvoľňovať látky, ktoré pomáhajú zotaveniu kostnej drene po ožiarení. Nový liečebný postup momentálne testujú v Izraeli a v Spojených štátoch. Úspešnosť vyliečenia zvierat vystavených radiácií počas testov dosahovala takmer 100%. Podľa autorov je nová terapia najúčinnejšia, ak sa aplikuje do 48 hodín po ožiarení. Môže byť teda veľmi užitočná v naliehavých prípadoch. Bude veľmi jednoduchá na použitie, bežne dostupná a okamžite po ruke. Navrhli sme ju tak, aby to bolo jednoduché liečenie v bojových podmienkach alebo pri katastrofách. Zoberiete ampulku, natiahnete do striekačky bunky a vstreknete ich pacientovi do svalu. Bude tak možné ošetriť veľké množstvo ľudí v krátkom čase. Jedným z takýchto scenárov je havária jadrovej elektrárne vo Fukušime po zemetrasení a tsunami v marci roku 2011. Aj preto izraelská spoločnosť spolupracuje s Fukušimskou medicínskou univerzitou pri vývoji liečby ľudí zasiahnutých radioaktívnym žiarením. Po fukušimskej katastrofe sme nadobudli presvedčenie, že to musí byť ešte silnejšie a rýchlejšie. Chceli sme dostať náš produkt do povedomia. Dnes sme presvedčení, že s podporou Národného inštitútu pre alergie a infekčné choroby a v spolupráci s Fukušimským centrom poskytneme možnosť liečby mnohým pacientom. Spojené štáty už prejavili záujem o vytvorenie zásob tejto liečivej látky pre prípad núdze. Medzi tým vedci pracujú na podobných terapiách určených pre pacientov s Crohnovou chorobou a ochoreniami centrálneho nervového systému. V severosýrskom meste Aleppo je uložená zbierka semien hospodárskych plodín. Presnejšie povedané, bola tam uložená. Pre pokračujúci konflikt hrozí rastlinnej banke zničenie. V Libanone sa preto pokúšajú vytvoriť niečo ako zálohu, ktorá po vojne umožní obnovu sýrskeho poľnohospodárstva. V Alepe znovu vytvárajú zbierku semien úžitkových rastlín. Hrozí totiž, že ju zničí pokračujúca vojna. Pre udalosti v Sýrii museli vedci stiahnuť semená, ktoré boli uložené v špeciálnom úkryte v Nórsku. Tam boli chránené pred jadrovými i prírodnými katastrofami. Mali sme ich uložené v Nórsku, pretože je to bezpečné miesto. Chceli sme ich použiť len v prípade núdzových situácií. Nedávno sme sa rozhodli, že teraz sme v núdzovej situácii, pretože pre pokračujúce boje nemôžeme získať semená z génovej banky v Alepe. Kontaktovali sme Nórsko, získali sme kolekciu semien a dopravili sme ich do Libanonu, aby sme ich mohli zasadiť, získať z nich semená a tak ich zachrániť. Uchovávanie kópií divokých i domestikovaných druhov úžitkových rastlín, ako je pšenica, ovoz alebo fazuľa, je dôležité pre globálnu potravinovú bezpečnosť. Opätovné vypestovanie, uloženie a katalogizovanie sýrskych rastlín zaberie istý čas. Vedci však dúfajú, že jedného dňa sa s nimi budú môcť vrátiť do svojej krajiny. Uplynulých 5 rokov života bolo pre smoky neznesiteľných. Jej majiteľka si to dnes pamätá, kedy sa hravá a zvedavá mačka náhle zmenila. Bolo to v lete roku 2011. Všimla som si, že sa začala schovávať a zrazu nebola taká spoločenská. Potom som si všimla, že zdrojom problémov sú jej ústa. Veterinár potvrdil, že smoky má FCGS, teda bolestivé zápalové ochorenie úst. Chronická stomatitída je bežné ochorenie mačiek, je veľmi ochromujúce. Takéto mačky trpia veľkými bolestiami. Je to veľmi záhadná choroba, pretože doteraz ju nikto nedokázal reprodukovať u laboratórnych mačiek.
Bez možnosti reprodukovania tejto choroby v klinických podmienkach neboli badatelia schopní zistiť, čo ju spôsobuje a ako ju liečiť. Mačkám z FCGS tak zvyčajne odstránili všetky zuby, čo v niektorých prípadoch pomohlo odstrániť zápal. Nevždy to však zaberalo. Smokey nemala šťastie. Aj po odstránení zubov ochorenie pretrvávalo. Vtedy ju zaradili do klinických testov novej terapie. Vedci použili kmeňové bunky získané od mačacích pacientok na potlačenie zápalu a podporu regenerácie tkaní. Väčšina našich mačiek, povedal by som tak 60 až 70%, veľmi dobre reagovala na liečbu. Buď sa úplne zotavili, alebo do 6 mesiacov sa ich stav výrazne zlepšil. Tieto klinické testy podľa vedcov vniesli viac svetla do tohto typu zápalových ochorení, preto môžu mať veľký význam aj pre ľudských pacientov. Existujú dva ďalšie živočíšne druhy, ktoré môže postihnúť chronický zápal úst. Jedným je pes. Samozrejme, radi by sme mali liečbu aj pre psy, čo je však dôležitejšie, aj ľudia môžu dostať chronický zápal ústnej dutiny. Už začiatkom budúceho roka by sa mohli rozbehnúť klinické testy takejto terapie s pomocou kmeňových buniek na ľudských pacientoch. Smokey je už vyliečená, možno bude potrebovať diétu, ale jej majiteľka to vidí inak. Nie, už si vytrpela dosť. Dostane všetko, čo bude chcieť. Ak chcete vyhrať knihu a tričko zo špeciálnej edície s farbami magazínu VAT, stačí správne odpovedať na túto súťažnú otázku. Najnovší systém na varovanie pred tsunami z dielne Kalifornskej univerzity bude fungovať ako po A mobilná aplikácia alebo po B siréna na pobrežiach. Odpoveď pošlite na mail vat@rtvs.sk. Výhercu zverejníme na oficiálnych stránkach magazínu VAT, na Facebooku, Twitteri, Google+ a Instagrame. V Nórsku spustili unikátny experiment. Jeho cieľom je overiť možnosť zachytávania oxidu uhličitého z dymu horiaceho odpadu. Vedci a technici tak chcú overiť, či je možné znížiť emisie vznikajúce pri likvidácii odpadu. A tu je výsledok. Znie to možno bláznivo, ale spaľovanie komunálneho a priemyselného odpadu by mohlo pomôcť pri záchrane našej planéty. Nórska spoločnosť postavila toto veľké zariadenie na zachytávanie uhlíka z horiacich vecí, ktoré nie je možné recyklovať. Nachádza sa v spaľovni v Osle, ktorá každý rok vyprodukuje 300 000 tón oxidu uhličitého. Keď to sem príde, našim cieľom je spáliť zvyšky, ktoré nie sú využiteľné na recykláciu, pretože sú príliš znečistené, zmiešané a tak ďalej. Chceme však z nich získať energiu, ktorá je k dispozícii, takže keď to príde sem a my to spálime, energiu využijeme na vykurovanie budov a výrobu elektriny. Ide o ďalší krok v snahách o zachytávanie a ukladanie oxidu uhličitého. Skúšobné zariadenie obsahuje 5 kontajnerov s rúrkami a filtrami, cez ktoré prechádzajú splodiny horenia. Zachytávame asi 2 až 2,5 tony denne. To je náš priemer. Niekedy viac, niekedy menej. Je to dané obmedzeniami samotnej jednotky. Oxid uhličitý je hlavným zdrojom celosvetových emisí skleníkových plynov. Toto zariadenie by mohlo po uvedení do plnej prevádzky zachytávať až 90% CO2. Až doteraz máme za sebou asi 700 operačných hodín tu v spaľovni. Zachytili sme asi 80 tón CO2. Na plynových splodinách horenia z Clemens-Trud je dobré to, že majú vysoký obsah oxidu uhličitého. Je to asi 12%, takže sa pomerne ľahko zachytáva. Ak budú 5-mesačné testy úspešné, veľké zariadenie na zachytávanie oxidu uhličitého by mohlo byť uvedené do prevádzky do roku 2020. Doteraz bol problém takýchto technológií vo vysokých nákladoch. Ľudia za týmto unikátnym experimentom sú však presvedčení, že bude cenovo efektívny a že si nájde uplatnenie aj za hranicami Nórska. Drony v Malawi testuje organizácia UNICEF. Mohli by skrátiť čakanie na výsledky HIV testov vo vidieckych oblastiach. Prvý úspešný let mal 10 kilometrov. Dron letel z komunitného zdravotného centra do nemocnice v hlavnom meste Lilongwe.
Biedne cesty a nedostatok dopravných prostriedkov majú za následok, že matky z odľahlých oblastí Malavy sa len ťažko dostanú do laboratórií schopných urobiť testy. Ak sa im to aj podarí, na výsledky sa čaká približne 2 mesiace. UNICEF predpokladá, že ak bude doprava testov dronmi efektívna, pri jednom lete by mohli prepraviť až 250 testov naraz. Pri liečení HIV pozitívnych detí je veľa prekážok a zdržaní. Treba ich otestovať čo najskôr. Ideálne pred dosiahnutím veku 2 mesiacov, medzi 6. a 8. týždňom. Ich krvné vzorky treba dopraviť zo zdravotníckych zariadení do jedného z 8 laboratórií v krajine. Toto je prvý pokus o využitie tejto technológie pri boji s vírusom HIV v africkom Malawi. Patrí medzi krajiny s najvyšším výskytom infekcií týmto vírusom na svete. Ak budú testy prepravných dronov úspešné, pre malavské matky, ako je napríklad táto žena, to môže rozhodnúť o tom, či ich deti prežijú alebo nie. Od polovice mája je jedna z dráh letiska Bratislava uzatvorená. Na vzletovo-pristávacej dráhe 1331 prebiehajú rekonštrukčné práce, aké tu boli naposledy pred vyše 10 rokmi. My vám dnes ukážeme, ako sa búra aj buduje dráha, ktorá je denne zaťažovaná niekoľkotonovými lietadlami. Najprv ale si povedzme, prečo sa rekonštruuje práve táto dráha. Rozhodli sme sa rekonštruovať túto dráhu preto, lebo je pre nás hlavnou dráhou, hlavne z dôvodu, že má osvetlenú os dráhy, je vyššej kategórie pre prístrojové pristátie, tým pádom všetky investície, ktoré tento rok počas jarnej údržby implementujeme, sú na tejto dráhe. Aký dlhý úsek sa rekonštruuje? Rekonštruuje sa 600 metrov, celkovo z dĺžky dráhy 2950 metrov, v šírke 15 metrov. Je nejaký dôvod na to, aby ste práve takýto dlhý úsek rekonštruovali? Je to asi najviac zaťažovaný úsek? Dá sa povedať, že je najviac zaťažovaný, nachádza sa v strede dráhy, v pozdĺžnom smere. To znamená, že pri pristáti aj pri zlete na túto dráhu ten pohyb je takmer istý. Že práve v tomto úseku bude a to zaťaženie je tu najväčšie. Akým spôsobom prebieha tá rekonštrukcia? Rekonštrukcia prebieha spôsobom vybúrania hornej cementobetónovej vrstvy, následne vyčistenia, implementovania asfaltovej medzivrstvy a položenie nového betónového koberca. Akú veľkú plochu toho betónu ste museli dať preč? Celková plocha výmeny cementobetónových dosiek v tejto etape údržby je 9000 m2. To znamená, že teraz je to pekne vyfrezované. Čo sa bude diať? Čo ide na túto časť? Následne na túto vrstvu vyfrezovaného povrchu, vyčisteného, budeme aplikovať asfaltový nástrek, na ktorý príde finisher, ktorý aplikuje asfaltový povrch v hrúbke 3 cm. Táto vrstva slúži ako šmiková medzivrstva medzi hornou a spodnou doskou a zabraňuje prenosu alebo prestupu porúch zo spodnej dosky do vrchnej dosky. No a potom na to pôjde ešte betónová doska. Následne ako finálna vrstva pomocou finishera bude uložená cementobetónová doska triedy CB1, to znamená letiskový betón vysokopevnostný. Realizáciu samotnú budeme vykonávať v 4 etapách, to znamená v šírke 7,5 metra x 300 metrov, a na úseku 600 metrov a šírke 15 metrov. Teraz ste to vyfrezovali do časti, ktorá tu bola ako dlho? Aká stará je táto časť, na ktorej stojíme? Táto časť sa datuje do 50. rokov minulého storočia. Všimol som si, že každých nejakých x metrov je diera
Na čo je urobená tá diera? Tieto diery sú určené pre osadenie osových svetiel, vzletové pristávacie dráhy, ktoré navigujú pri pristáti pilota, takisto aj pri izlete pre pohyb po osi dráhy. Ako dlho vydrží tá nová vrstva dráhy? Nová vrstva dráhy má životnosť 30 rokov. Aké veľké lietadlá tu môžu pristávať? Bola robená tá vrstva aj preto, aby zniesla tie úplne najväčšie, 500-tonové Antonovy? Áno, skladba našej vozovky v celkovej hrúbke 50 cm betónu odpovedá požiadavkám pre pristátia takýchto lietadiel. Určite dráha je prispôsobená aj tomu, aby sa na nej nevytvárali nejaké kaluže vody? Áno, vzletovo pristávacie dráhy a všetky pojazdové plochy sú vyspádované smerom od osy dráhy do odvodňovacích žľabov po stranom páse vzletovej pristávacej dráhy a takisto aj po vzdušnom smere, tak aby nezostávali žiadne vodné plochy, kedy môže dojsť aquaplaningu lietadiel pri pohybe po dráhe. Prečo vlastne vznikla táto rekonštrukcia práve na tejto dráhe? Bola už zničená? Boli tam nejaké trhliny? Na tejto dráhe sa lokálne vyskytovali mierne a menšie poruchy, hlavne typu odlomené rohy a trhliny. A práve pri týchto poruchách môže dojsť vzniku odlomených menších kuskov betónu a riziku nasatia do motora. Rekonštruujete 15-metrový pás z tej dráhy. Prečo len taký široký pás, keď tá šírka dráhy je vyššia? Celková šírka dráhy je 60 metrov. Rekonštruujeme pás v osi dráhy 15 metrov široký, lebo je najviac zaťažovaný. Zvyšná časť dráhy slúži ako spevnená plocha, na ktorej nesmú byť uvoľnené častice, to znamená tráva, kamene alebo iné predmety cudzie, ktoré by mohli byť nasaté do motora alebo by mohli poškodiť krídlo. To znamená, že aj tie stredové svetlá, ktoré tu osadíte, majú význam pre toho pilota, že on ide priamo na ne. Presne tak. Pilot je navádzaný týmito osovými svetlami počas noci a počas dňa je navádzaný vodorovným značením, ktoré je v osi dráhy. Takže 99% chodia lietadlá na týchto 15 metrov. Pokiaľ je pilot duchaprítomný, tak áno. Tak nech sú piloti ducha prítomní. Ďakujeme veľmi pekne za informácie. Ak máte vy pre nás zaujímavé tipy na rozhovor, vat@rtvs.sk alebo nás môžete kontaktovať na ktorejkoľvek zo sociálnych sietí. Jedna poľská spoločnosť predstavila funkčné prototypy nového druhu solárnych fotovoltických článkov. Ich novosť spočíva v tom, že namiesto kremíka použili na ich výrobu minerál s názvom perovskit. Perfektne pohlcuje svetlo a môže vraj priniesť revolúciu do oblasti získavania energie zo slnečného žiarenia. Toto by mohla byť budúcnosť lacnej solárnej energie. Na rozdiel od kremíkových fotovoltických článkov, ktoré dnes vyrábajú drvivú väčšinu slnečnej elektriny, je perovskit ohybný, ľahko sa vyrába v laboratóriu a vytvára tenké fólie. Vo viacerých výskumných centrách na celom svete pracujú vedci na vývoji technológie, ktorá by umožnila jeho hromadnú výrobu. Poľský tím predstavil funkčný prototyp nabíjačky na telefón založený na tomto materiáli. Cenovo je to veľmi efektívne. Výroba fólií z tohto materiálu je extrémne lacná. Je ohybný, takže sa dá využiť v prenosnej elektronike. Toto je ukážka prototypu zariadenia. V podstate je to batéria, ktorú je možné použiť na nabíjanie mobilných telefónov, notebookov alebo tabletov. Poľskí vývojári pracujú na ďalšom zdokonalení prototypu, aby bol odolnejší a vydržal každodenné používanie. Ak sa im to podarí, solárna nabíjačka s perovskitom môže nájsť uplatnenie vo všemožných mobilných zariadeniach. Ďalším krokom má byť výroba perovskitových solárnych článkov, ktoré by bolo možné použiť na výrobu veľkých fotovoltických panelov, napríklad na okná alebo strechy domov. Práve tam by sa mohla uplatniť výhoda pružnosti tohto materiálu. Nielen podľa poľského tímu má perovskit veľkú budúcnosť a ak sa podarí zvládnuť jeho masovú výrobu, budeme ho onedlho vidieť čoraz častejšie. Indonéske hlavné mesto neustále bojuje s horami odpadkov. Jeden miestny mladý muž sa rozhodol tento problém riešiť po svojom. Doslova na kolene zostrojil systém, pomocou ktorého premieňa plastový odpad na palivo pre svoj skúter.
Jakarta má vážny problém. Táto skládka na okraji indonéskeho hlavného mesta musí každý deň absorbovať viac ako 6 000 tón odpadkov. Hory vyhodených vecí sú environmentálnym i zdravotným rizikom. Preto sa to niektorí frustrovaní občania rozhodli riešiť po svojom. Mladý vynálezca menom Hamidy premieňa plastový odpad na palivo. Plasty sa vyrábajú zo surovej ropy. Ja tu tento proces obraciam naopak a premieňam plasty na pôvodnú surovinu. Stáva sa z nich zdroj ropnej alebo fosílnej energie. Hamidy hovorí, že denne dokáže recyklovať 25 kg odpadu. Spaľovaním a následnou destiláciou plastov získava tekuté palivo. Zatiaľ ho používa len na pohon svojho skútra, ale plánuje produkciu zvýšiť. V tomto podniku sa okrem recyklovania plastov spracováva aj organický odpad na hnojivo. Je to však len malý krok v riešení veľkého problému. 10 miliónov obyvateľov Jakarty totiž vyprodukuje toľko odpadu, že by to každý deň zaplnilo niekoľko futbalových ihrísk. Neziskové organizácie preto pomáhajú projektom, ako je ten Hamidov, a vyzývajú miestne úrady, aby takéto aktivity čo najviac podporovali. Študenti zo Švajčiarskeho federálneho polytechnického inštitútu v Curychu vyvíjajú nový typ exoskeletonu. Je to robotické zariadenie, ktoré má aspoň čiastočne prinavrátiť pohyblivosť paralizovaným ľuďom. V tomto prípade by malo lepšie napodobňovať prácu skutočných ľudských kolien, takže si poradí aj s nepravidelným terénom, ktorý je pre iné podobné zariadenia neprekonateľnou prekážkou. Robotické exoskeletóny môžu paraplegikom alebo ľuďom s oslabenými dolnými končatinami vrátiť schopnosť chodiť. Často však majú problém s nepravidelným terénom alebo si nevedia poradiť s nepredvídanými prekážkami. Technici zo Švajčiarskej technickej univerzity prišli s nápadom na riešenie tohto problému. Prototyp ich exoskeletónu má jeden dôležitý prvok, vďaka ktorému si poradí s čímkoľvek, čo sa mu dostane do cesty. Do Varilegu sme zapracovali premenlivý mechanický odpor. To je špeciálna vec, akú nemajú žiadne súčasné exoskeletony. Výhodou je, že vďaka tomu dokážeme napodobniť premenlivú pevnosť ľudského kolena. To nám umožňuje prispôsobiť sa nečakaným prekážkam, pretože môžeme určiť, ako ohybné by koleno v danom momente malo byť. Koleno tohto zariadenia teda neustále mení svoju ohybnosť, takže sa dokáže prispôsobiť nepravidelným povrchom alebo prekážkam. Konštruktéri plánujú zostrojiť aj inteligentné barly, ktoré by slúžili ako ovládací prvok exoskeletónu. Na tých barlách bude niekoľko tlačidiel na ovládanie smeru pohybu a rôznych režimov prevádzky. Budeme tam mať režim priamej chôdze, režim chôdze po schodoch a režim sadania. Užívateľ ich bude môcť meniť a určovať, čo by malo zariadenie robiť. Aj samotní tvorcovia uznávajú, že tento prototyp je zatiaľ príliš neohrabaný. Už teraz však pracujú na ktorý už bude ľahší a jeho dizajn bude výrazne dokonalejší. Cesta k bežne použiteľnému zariadeniu je ešte veľmi dlhá, niet však pochýb, že toto by mohol byť krok správnym smerom. Smartfóny môžu slúžiť aj na iné účely ako len na telefonovanie a sledovanie facebookových statusov. Výskumníci z univerzity v Berkeley vytvorili aplikáciu, vďaka ktorej sa môže zmeniť na nástroj pre rýchlejšie a presnejšie vydávanie výstrah pred zemetraseniami a tsunami. Keď udrie zemetrasenie, rozhoduje každá sekunda. Bolo to tak aj pred 5 rokmi, keď zemetrasenie so silou 9 magnitúd vyvolalo obrovskú prílivovú vlnu, ktorá zdevastovala Japonsko. Odtedy vedci pracujú na zdokonaľovaní detekčných systémov, aby poskytovali presnejšie údaje o zemetraseniach a dali tak ľuďom aspoň o čosi viac času na únik z ohrozených oblastí. Teraz by vedci mohli získať nový, bohatý zdroj potrebných údajov. Ukazuje sa totiž, že základné seizmologické vybavenie je súčasťou každého smartfónu na tejto planéte. Základná myšlienka je vo využití akcelerometrov v smartfónoch. Môžu nám poskytnúť veľké množstvo údajov. Mohlo by to priniesť revolúciu v skúmaní zemetrasení a ich následkov. Vedci z Kalifornskej univerzity Berkeley vytvorili mobilnú aplikáciu s názvom MyShake, ktorá sleduje údaje z akcelerometra telefónu. Aj keď tieto snímače majú veľmi ďaleko k citlivosti špecializovaných prístrojov, je to vykompenzované ich obrovským množstvom. Údaje z telefónov v reálnom čase tak môžu poskytnúť viac času na prípadnú reakciu. Čas na výstrahu závisí od vašej polohy vzhľadom k zemetraseniu. Hovoríme o sekundách, desiatkách sekúnd, v najlepšom prípade pár minútach pred zemetrasením. V prípade tsunami to môžu byť desiatky minút.
Mnohé oblasti sveta, ktoré sú najviac ohrozené ničivými zemetraseniami a prílivovými vlnami, nemajú k dispozícii spoľahlivé výstražné systémy. Práve tam by mohli smartfóny so špeciálnou aplikáciou pomôcť najviac. Nemajú seizmologické prístroje, ale často je tam množstvo smartfónov. Ak ich dokážeme využiť, môžeme týmto krajinám poskytnúť istú formu výstrahy. Aplikácia MyShake je voľne dostupná na webovej stránke Kalifornskej univerzity Berkeley. Zaujímavý nápad. No a podobných nápadov máme pripravených ešte množstvo. Stačí si nás zapnúť aj na budúce v rovnakom čase na Dvojke. Nezabudnite, veda a technika to je vat. Dovidenia a pekné leto.